Vážení občania a ľudia na Slovensku, dneska si poviem o takých štyroch osobách. Roboch dvoch, Kaliňák Fico, Tibor Gašpar a Parovi. Keď ešte nastavíme, tak to dobre. Takže pustíme si hudbu. Takže darebáci nám ešte stále vládnu, no vládnu, nevieme ich zatvoriť. Takže ja som dnes počul, že ministrom spravodlivosti sa má po Kolíkovej stať nejaký kačer. A vraj je to taký kačer, ktorý je kamarát Žilinku, je to šéf advokátskej komory. Dostal ho tam vraj Boris Kolár a ten vraj nechce zrušiť 363. Takže asi si Boris Kolár upevne nejaké také postavenie. Bojí sa o tých svojich mafiánov, ako je ten Peter, vlastne Vladimír Pčolinský, a bojí sa, dajme tomu, o Borgulu, a má tam aj iné veľmi toxické osoby, takže ich potrebuje chrániť. Takže teraz si prečítame príspevok od Fera Spuchliaka. A musíme si ho nájsť. Volá sa Domček z kariet. Koľko námahy musí človek vynaložiť na stavanie svojho príbytku na piesku? Koľké roky a koľko síl ho to stálo? A potom stačí, že pár dní prejde, pár ľudí prejde okolo domu pri obdive veľkosti spomínanej vily a jej luxusu, a len svojou chôdzou dokáže viacero ľudí vedno kráčajúc obďaleč narušiť jeho základ, jeho stabilitu. Piesok sa začne pomaličky hýbať a dom, hoci je majestátny, luxusný, začína padať. Napokon sa zborí alebo zrúti ako domček z kariet. Ale už po niekoľkých otrasoch si staviteľ začína byť vedomý svojej niekdajšej chyby, nezvažujúc základy za dôležité pre stavbu svojho príbytku. Pozoruje, ako sa mu jeho celoživotná snaha začína rozsypať pred očami a namiesto prepichového paláca mu zostane len jedno veľké rúmovisko. A to sa teraz momentálne deje v Smeru. Prichádza smutok a strach, a to veru nie je hociaký strach, ale je to strach, ktorý sa svojimi prejavmi až zhmotňuje. To bolo vidieť na tlačovke týchto pánov, na ich mimike, na ich gestikulácii, ba dokonca aj na reči týchto štyroch pánov. Pánov, ktorí sú zbojnícka banda, a myslím si, že pomaličky, ale isto sa rozetekajú na všetky strany. A títo páni momentálne okusujú ovocie stromov, ktorý oni sami zasievali. A to ovocie je veru veľmi trpké. Tá horkosť slín v ich ústach sa prediera von. A tak plúvajú všetko a na všetkých naokolo. Svoje horké sliny vyplúvajú na druhých s nádejou, že so svojimi slinami vyplujú aj tú horkú a trpkú chuť zo svojich úst. Neuvedomujú si, že pachuť na jazyku nespôsobili sliny, ale plody ovocia, ktorých stromy zasadili sami. Takže ideme si ich rozobrať po jednom. Takže prvý pán zľava je, to je tento tu, že? To je Kaliňák. Tento pán si asi šňupol veľa, pretože veľmi málo hovoril. Tento pán zbohatol na polícii. Tento pán urobil z polície vlastne mafiánsku organizáciu. Takže to je ku Kaliňákovi. A tento pán
zbohatol v dubnickej zbrojovke. Čiže asi si šňupol viac, ako bolo treba, blabotal na tej tlačovke. Druhý pán je Robert Fico. Ten rozhadzoval rukami a asi zas požil viac ohnivej vody, tej drogy, aby takto ešte posmelený mohol ešte viacej plúvať. Nadávať na vyšetrovateľov čestných, nadávať na čestných prokurátorov a vykrikovať, že on je Ježiško a okolo seba má mučeníkov a apoštolov. No a chcete svojim plúvancom presne zasiahnuť, musíte byť triezvi. Ináč plujete, aj neviete presne kam a na koho, ako 1. mája súdruh Fico povedal, že on vie, kto zabil Kuciaka, dneska už je september, a stále nepovedal. A ten tretí, to je Tibor Gašpar, ten sa verejne pohoršuje nad komunikáciou, kde sa skutoční obrancovia spravodlivého života potešia smrťou, ktorých on nepriamo oberal o životy. Kto to je Tibor Gašpar? No, Tibor Gašpar je ten, ktorý priviezol Líšku na chalupu v Obiciach. Líšku priviezli viazaného, lebo to bol Kočnerov biely koník za nejaký textil a potrebovali sa ho zbaviť. Neváhali, zaviazali ho a vyriekli nad ním ortiel smrti v 2100 roku a mysleli si, že nikto sa nikdy nič nedozvie. Pretože oni sú záruka pravda. Bohužiaľ, Tibor Líška bol zaživa na majského chalupe pohodený divokej šelme tigrovi. Nevedno, či mŕtvý, či živý, ale bol tam asi rev, takže asi živý. A ten si ho rozporcoval zaživa na obed. Tibor Gašpar urobil aj inú vec. Rozkázal, keď sa Kočner sťažoval na Kuciaka, Kuciak chcel ochranu, Kuciakovi nedal ochranu a Kočnerovi dal lustrovať Kuciaka a celá Siska a možno aj polícia sledovala, aké sú zvyky Kuciaka, aby ho mohli lepšie zabiť. Vrátime sa k Líškovi, majského chalupe a tej klietke tigra. Na druhý deň ostali v klietke už len krvavé kusy oblečenia. Tu oko, ktoré tiger nechal, obďaleč kúsok lebky s trochou vlasov a hentam zvyšky rúk a dvoch. Toto ale na druhý deň povolaní rýchlo odplatali, nasládli dym v kúdeloch, vychádzajúci z komína z jeho známej haciendy, len informoval o kremácii zvyškov tela, obete, v ústrednom kúrení na tuhé palivo. A tento človek sa teraz tvári skľúčene nad tým, že Lučanský sa zasamovraždil. A ten štvrtý, ten sa volá Para. No z toho sa fakt už len parí. Tiež sa bojí o svoju budúcu existenciu, precita, pretože budúcnosť svojho bytia v nasledujúcich rokoch nevidí ako kedysi k rúžovom v pevnom skupenstve ako ľad, báni v tekutom ako voda, už vidí, že z neho skutočne zostane len para a rozmýšľa, kedy by sa vyparil a vytratil sa ostatným z očí. Takže Ficovi a spol je strašne oveľa. Títo páni rozkradli obrovské peniaze. Títo páni majú kúpených sudcov. Títo páni neváhajú urobiť čokoľvek, len preto, aby sa nám zachránili. Podplatiť hocikoho, no, už sa asi boja dať niekoho zabiť. Teraz sprejdeme ešte k ďalšej veci a vrátime sa k Ukrajine. Takže povieme si, čo sa deje na Ukrajine. Ukrajinská armáda pri Charkove silne zatlačila, dostala sa prakticky
až k rieke a odrezala ruskú armádu od zásobovacích trás, čiže dobila tam mesto, kde ide železnica, a odrezala to spodné mesto Izium, aj to dobila a Rusi začali v panike utekať. Ale to ruskému prezidentovi Vladimirovi Putinovi nevadilo a celá tá jeho špinavá, by som povedal, tá zobránka, to je niečo ako my tu máme niečo, že máme tu Tkačenka a Šoltésa a začnú tu tárať, tak tá televízia začala vrieskať, že oni vyhrávajú a že oni sa sťahujú z toho Charkova len preto, lebo idú dobiť Donetsk a ostatné veci a idú si upevniť pozície. Bohužiaľ, ruskí blogeri toto Putinovi len tak nezožerú a sú na Putina už patrične nasratí. Putin začal organizovať veľké pompezné oslavy už na víťazstvo a dal nainštalovať nejaký 140-metrový taký kolotoč alebo také kolo, ako londýnske oko. Rozčúlenie proruských blogerov ukázalo, že aj keď Putin úspešne zničil takmer celú liberálnu a prodemokratickú opozíciu na domácej scéne, stále mu hrozí kritika od jeho konzervatívneho krídla, lebo potrebuje úspechy. Ukrajina v posledných dňoch zahájila protiofenzívu na severovýchode v Charkovskej oblasti a podľa pozorovateľov postupuje tu mílovými krokmi. V sobotu Kiev oznámil vstup do Kupianska a Iziumu. Obe mestá sú pre Rusko strategicky významné a prechádzajú cez ne zásobovacie línie na frontu pri Donbase. Ukrajina už oslobodila nejakých 3-4 tisíc kilometrov štvorcových. To je územie ako našich, dajme tomu, 5-6 okresov. Väčšina proruských blogerov zostala v šoku a nemyslela si, že k takejto udalosti by mohlo dôjsť. To uviedol nejaký pán Dmitrij Kuznec zo serveru Medúza. Myslím si, že väčšina z nás je naozaj nahnevaná, dodal. A veľmi sledovaní proruskí blogeri na Telegramu, či na Facebooku, či na Instagrame fungujú bez obmedzenia, teda na Telegrame, a podporujú oficiálne postoje Kremlu, podľa ktorého ruskí vojaci bojujú na Ukrajine proti nacistom. Ale niektorí blogeri, často pôsobiaci na bojišti s ruskými vojakmi, poskytujú podrobnejšie a podľa analytikov oveľa presnejšie informácie o situácii na fronte ako ruské úrady. Ruské ministerstvo obrany podľa proruských kanálov Ukrajincov podceňuje a neinformuje o zlyhaní svojich jednotiek. Pokiaľ bude ale ruská armáda zľahčovať svoje neúspechy, Rusi, hlavne mladí, postupne prestanú veriť ministerstvu obrany a možno, že nebudú chcieť ani narukovať. A postupne prestanú veriť aj celej vláde. Povedal svojim 2,3 milióna sledovateľom jeden z blogerov, ktorý sa volá Jurij Podoliaka. Armáde chýba vybavenie, ale Putin doma otvára atrakcie. Veľmi hlasnú kritiku na sieťach si vyžiadalo Putinové sobotné otvorenie, to znamená, že včera sa to otvorilo, nového ruského kolesa v Moskve. Spravodajstvá štátnych ruských médií boli v ostrom kontraste s informáciami na Telegrame, kde sa na ukrajinských a proruských kanáloch objavovali správy o rýchlom postupu Kieva v Charkovskej oblasti a
úteku ruských jednotiek z okupovaného územia. Pre ľudí je dôležité, aby si dokázali odpočinúť s rodinou a priateľmi. Povedal medzi tým Putin v Moskve, keď otvoril 140 metrov veľké jedinečné koleso, atrakciu. Takže v Moskve si usporiadali sviatok za miliardy. Napísal v sobotu jeden proruský bloger vo veľmi širokom sledovanom príspevku. Ale armáda nemá žiadne termokamery, nemá žiadne neprestrelné vesty, žiadne prieskumné vybavenie, žiadne lekárničky. Rozčuloval sa bloger a podotkol, že súčasná situácia na fronte je pre ruské sily jednoznačne zlyhaním. Kvôli neschopnosti ruského ministerstva obrany treba priznať zlyhanie. A celkom sa rúca aj celý ruský informačný priestor. Napísal tiež v nedeľných správach, teda dnešných, Americký inštitút pre štúdium vojen. Oficiálne médiá ponúkajú Rusom širokú škálu zmetočných vysvetlení situácii na fronte. Takže ruské sily bojujú proti celému kolektívnemu západu vraj a proti fašistom a zľahčujú význam Ukrajinov narušených zásobovacích línií. Tiež sa zmenuje, zahraničné médiá sa zmenujú o odpore proruských blogerov a ruských nacionalistov vo svetle súčasného vojenského úspechu Ukrajiny. Mlčanie ruského ministerstva obrany je zradou vojakov, ktorí bojujú a bojovali stále na Ukrajine, napísal jeden z blogerov. Takže Putin sa vysmieval Európe pred zimou. Mrzni vlčí chvost. Podľa mňa Putin už patrí skôr do nejakého takého psychického zariadenia. On už nepatrí tam, kde má byť, a podľa mňa Putinovi reálne hrozí, že ho zvrhnú vlastní a preto je, veľmi, veľmi nervózny súdruh Putin. Takže pozrieme si baštu Smeru. Keďže som v Nitre, tak si povieme, čo sa tu deje. A niekedy v roku 2018 bol napísaný jeden článok, že niekedy stačí mať správne politické miesto a odbornosť netreba. Úrad Nitrianskeho samosprávneho kraja je dodnes jednoducho jedna veľká rodina. Spolupracuje tu polícia s osúdmi, s prokuratúrou a robia si, čo chcú, pretože stále je to pod dohľadom jedného mafiánov, čiže dohľadu Böderovcov. V roku 2018, zhruba 2 mesiace po zabití Janka Martinky, a protesty za lepšie Slovensko rozhýbali aj tradičnú baštu vládnej strany Smer. Sídlo úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, krajské mesto Nitra. A rozhýbalo vtedy aktivistom najrozličnejšieho žánru presvedčenia, dokonca dekonšpirovalo rôznych nových politických kandidátov na nasledujúce voľby. A vďaka tomu podľa mňa vyhral aj Hatas. Obyvatelia Nitrianskeho kraja sa však, bohužiaľ, zďaleka nepodobajú na tých banskobystrických či bratislavských, ale vyznávajú tradičné hodnoty. Čo sú u nich tradičné hodnoty? Tradičné hodnoty sú u nich také, že kto nekradne, okráda vlastnú
rodinu. Ten, čo dobre kradne zo štátu alebo z mesta a okráda aj Nitranov, tak vraj je šikovný. No a nečudo, že aj v roku 2018 si aj po 16 rokoch zvolili na čelo nominanta strany Smer, SNS a Most Hit Milana Belicu. Či sa to niekomu páčilo alebo nie, Smer stále určoval v regióne politiku, dokonca aj to, kto na úrade pracuje, kto má aké kompetencie a kto má čo pod palcom, peniaze, ktoré úrad v rámci právomoci prerozdeľuje. Takže takto to vlastne vypadalo tohto ročné voľby, to znamená v roku 2022, sa chystal za župana jeden človek, ktorý sa volá Marian Kerry. Bohužiaľ, Marian Kerry sa zaplietol do pár vecí, keď jeho svokor povedal, že je bezdomovec v druhom dome naproti, lebo mu tam dali bydlisko trvalé. A Kerry sa postaral aj s políciou, že chudáka bezdomovca, napriek tomu, že tam mal trvalý pobyt, vyhodili. A my sme to zverejnili vo videu. Kerry, ktorý je proruský, sme ho 1. mája, tuto sme boli na námestí a videli sme Kerryho, neviem, ako ma to napadlo, lebo skutočne vidíte, akú hudbu hoci kedy púšťam, tak som povedal Kerrymu, čest práci súdruhu. Kerry sa začudoval, čo? Hovorím, čest práci súdruhu. Usmial sa a povedal čest práci a podal mi ruku, to isté aj priateľke. Potom začal chodiť po kostoloch, aj v Zlatých Moravciach, po kdejakých paramienkoch, po kdejakých kaplnkách a začal prečítať Písmo sväté. No ale keďže video uniklo, tak Kerry kandidovať nebude, prestal čítať v kostoloch Písmo sväté a neviem, čo s tým bude, možno, že bude kandidovať zás na nejakého poslanca. Takže znova bude kandidovať Milan Belica, určite ako kandidát, buď Smeru, alebo Hlasu, možno oboch, a neviem čo všetkého. Za Oľano kandiduje pán Kyselica a za ostatných v podstate ani neviem. Zistíme, povieme. Keď sa 2. decembra 2001, to je už strašne dávno, je to historicky konali prvé voľby do vyšších územných celkov, pravicové strany vrali, ak moci sa dostala vtedajšia opozícia HZDS, SDL a Smer. A v Nitre ich dominanti dodnes majú baštu a dodnes tvoria jadro úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja. A dokonca aj pri posledných župných voľbách sa ukázalo, že Smer je v kraji zakorenený tak hlboko, že ním nepohnú ani škandály na úrovni nášho parlamentu. Takže v Nitrianskom kraji platí ja tebe, ty mne. No, bola tu jedna taká pani zo Smeru, ktorú to naštvalo a tá povedala, začala hovoriť o tom, čo sa v Smere deje. Že hoci v súčasnosti, v tom roku 2018, že nie je poslankyňa, pamätám sa, ako sa delili posty po voľbách na jednotlivých odboroch úradu. Zaspomínala si Renata Kolenčíková. Neviem, čo bude teraz robiť, uvidíme. Možno, že bude aj ona kandidovať. Ktorá po dlhých rokoch sa pridala na stranu kritikov strany Smer, hoci sama bola predtým smeračka. Dve volebné obdobia, hovorila, som však bola poslankyňa, pamätám si, že strany, ktoré boli v koalícii, si rozdelili odbory a politické strany si tam dávali zamestnancov. Takto sa vyberali ľudia, dokonca aj na miesta riaditeľov rôznych zariadení. Napríklad divadlo Andreja Bagára. Treba povedať, že
Smer mal pod palcom vtedy ešte aj mesto. Čiže rozdelili si všetko. Sú to jednoducho politickí nominanti. Týka sa to celého kraja. Dokonca pán Kyselica im povedal, že ešte aj upratovačka musela mať schválenie. A podľa všetkého celé toto delenie riadil Beder a Bederovci, že fungovalo to jednoducho. Ak sa konalo napríklad výberové konanie na miesto riaditeľa istého zariadenia sociálnych služieb v Nových Zámkoch, tak vo výberovej komisii sedeli okresná predsednička strany Smer a poslankyňa Helena Bohatová. A keďže sa politicky vyrokovalo, že je to ich miesto, tak už mali dopredu pripraveného človeka, čo sa tam aj dostal. Tento systém je v Smere dlhodobo zaužívaný, hovorí. Na samotnom úrade robili aj straníci. Napríklad robil tam syn ministra práce Jana Richtera, Juraj Richter, ktorý bol vedúcim oddelenia služie pre verejné obstarávanie, možno že aj je, a implementáciu projektov. Inak jeho podriadenou bola nevesta bývalého kandidáta na predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja Jana Greša Lenka. Grešo mladší zas bol poslancom mestského zastupiteľstva. A takto by ste si mohli prejsť komplexný zoznam zamestnancov úradu a zistili by ste, že každý tam takmer každého pozná a mnohým k miestu pomohla politika, buď jeho samotného, alebo dokonca niekoho z rodiny. Na oddelení cestovného ruchu zase pracovala Jela Galková, vnúčka okresného šéfa Nitrianskeho Smeru Zoltána Daniša, Martin Záruba, ktorý pracoval na oddelení propagácie a marketingu, sa v minulosti podielal na predvolebnej kampani Smeru. Zárubová sestra Andreja Široká robila spolu so asistentkou už spomínaného poslanca Daniša. A Andrea Široká v súčasnosti možno tiež pracuje na úrade Nitrianskeho samosprávneho kraja, možno na odbore zdravotníctva, neviem, pretože prešlo pár rokov. Ich mama Zlatica bola okresnou členkou Nitrianskej bunky Smeru. K zaujímavým patril aj príbeh vtedy bakalárky Klaudie Gregušovej, ktorá na seba upútala pozornosť, keď dostala miesto zástupkyne župy v Bruseli. Mesačne dostávala 3000 eur a 500 v náhradách. Župan Milan Belica uzavrel s dcérou majiteľa Nitrianskej regionálnej televízie zmluvu. Tej dokonca nemuselo predchádzať ani výberové konanie, ktorým Gregušová teda neprešla. Zmluvu vtedy župan horlivo obhajoval, možno aj preto posledný novoročný príspevok z januára 2018, ktorý platil TV Centrál, ktorú vlastní Gregušovej otec, stál iba 300 eur. Rok predtým ten istý príspevok stál 2000, v roku 2016 999 eur. No a mimochodom reportáže si v súkromnej televízii objednáva, takže ich možno pokojne nazvať propagandou. Čo stojí taká propaganda, si bežný občan môže pozrieť na Nitrianskom samosprávnom kraji. Znamená, že šéfom obstarávania Nitrianskeho samosprávneho kraja bol mladý Juraj Richter, syn ministra Jana Richtera, má krásny rodinný dom, v ktorom žije, kúpil od dcery súčasného šéfa Úradu pre reguláciu sieťových odvetví, koho si myslíte? No, predsa Ľubomíra Jahňatka, Miroslavy. Vraj sa zabetonovali na veky. Napríklad Helena Psotová, vedúca kancelárie riaditeľa úrady Nitrianskeho samosprávneho kraja, bola pôvodne
členkou bývalej SDL, ktorá sa zlúčila so Smerom. Hovoríme stále o roku 2018. Teraz neviem, ako to je, musíme to preveriť. Pokračovala Kolenčíková. Právnička úradu bola Lucia Alfoldiová a je švagrina poslanca, teda bola švagrina poslanca Nitrianskeho samosprávneho kraja Martina Alfoldiho. Juraj Chrien z oddelenia informatiky bol bývalý člen Smeru, možno dnes aj je, vedúci oddelenia cestovného ruchu, nejaký Karol Jurica, bol tiež smerák, Zdenka Libantová z oddelenia cestného hospodárstva, vraj bola, je jej švagrina, hovorí to otvorene, ako to je. Mária Otová, vedúca oddelenia mládeže, telesnej kultúry a športu, je tiež členka Smeru, rovnako ako Jan Vozár, asistent podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, už spomínaného Mariana Kerryho. Zaujímavé sú však aj ostatné rodinné väzby a treba povedať, že tu vlastne sa bez bedora ani len lístok nepohne. Napríklad Aneta Hrivnáková z oddelenia propagácia marketingu je rodená Glendová. To je dcéra krajského šéfa Smeru v Nitre a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Glendu. Ten dokonca býva v Malom Lapáši v susedstve Jahňatkovho syna. Na úrade ako asistentka podpredsedu Igora Edera pracuje zase niekdajšia dobrá známa nitrianskeho primátora Dvonča, Mária Lorincová, protokolár predsedu Dušan Štefaník je syn súčasnej primátorovej partnerky. Nevesta predsedu Belicu pracuje na mestskom úrade. Všetko sa rozprávame od roku 2018. Na referáte rozpočtu a finančného manažmentu, ale pochybujem, že by sa to zmenilo. A takto majú vo svojich úradoch aj ostatné politické strany a takto pekne fungujú. Pevnú ruku nad tým všetkým drží Tibor Glenda, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a krajský šéf Smeru. Od neho veľa záviselo, kto sa na úrade alebo v jeho zariadeniach zamestnával. A to už bolo také okaté, že členovia Smeru sa už búrili, že nezamestnáva smerákov, ale svojich ľudí. Pokračovala Kolenčíková, takže vyvolený. Pikantným škandálom sa vraj zviditeľnil aj riaditeľ úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja Dušan Guťan, ktorý po nástupe do zamestnania dal strážiť kamerovým systémom masívne dvere, sa otvorili iba po zazvonení, a to len vtedy, keď to riaditeľ úradu povolil. Župa pritom nebola schopná vysvetliť, ako sa ku kamerám dostal a kto ich zaplatil. Guťan kamery zdôvodňoval bezpečnosťou, prikročil vraj k preventívnym opatreniam, ktoré spočívali v rozširovaní kamerového systému z dôvodu intenzity návštev rôznych skupín obyvateľstva v záujme bezpečnosti a ochrany majetku, ako uviedol pre Nitra SME. Župa odmietla zverejniť aj profesný životopis pána Guťana a tlmočila médiám Olga Prekopová, Belicová hovorkyňa vtedajšia. A tak sa verejnosť dozvedela iba to, čo viselo na webe Novej demokracie, kde Guťana prezentovali po boku trnavského župana Tibora Mikuša vtedajšieho ako šéfa trnavského župného úradu, ktorý potom prehral a teraz je tam Biskupič. Takže ten Tibor Mikuš, ktorý predtým pôsobil v kancelárii Národnej rady, pracoval ako hlavný štátny radca alebo ako generálny riaditeľ sekcie zahraničného obchodu na ministerstve hospodárstva. Paradoxné je, že hoci sa tento pán obával o svoju bezpečnosť, prezentoval sa ako 16-násobný majster Slovenska v športovom zápase karate.
Na úrade Nitrianskeho samosprávneho kraja vznikla ešte jedna zaujímavá pracovná pozícia, a to na miesto referenda pre budovanie Cyrilo-metodskej cesty na odbore vzdelávania kultúry. Toto miesto získal nejaký Tibor Ujlacký, ktorý kedysi pôsobil v ozbrojených silách Slovenskej republiky ako kancelár a hovorca spoločenstva katolických veriacich v ozbrojených silách a ozbrojených zboroch Slovenskej republiky a už je na výsluhovom dôchodku. Zaujímalo nás, ako toto pracovné miesto navonok šité na mieru vzniklo a či úrad na jeho obsadenie vypísal výberové konanie a čo to mesačne stálo daňových poplatníkov, takýto referent. Belicová hovorkyňa Prekopová na naše otázky napokon odpovedala. Pracovné miesto, odborný referent pre budovanie Cyrilo-metodskej cesty bolo schválené 5. mája 2016 v organizačnom poriadku Úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, predsedom Nitrianskeho samosprávneho kraja, zákonom o samospráve vyšších územných celkov, bla bla bla. Obsadenie referentského pracovného miesta rozhoduje zamestnávateľ na základe osobného pohovoru s uchádzačom a nerobí výberové konanie iba na vedúce pracovné pozície v súlade s pracovným poriadkom Úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Dozvedeli sme sa. Jednoducho v kraji, v ktorom si na úradoch práce podávajú kľúčky aj vysokoškoláci, neplatia rovnaké šance. Je to na zamyslenie, či by koncepčnú a koordinačnú činnosť v oblasti rozvoja cyrilometodskej tradície na území kraja nezvládli aj štandardné kultúrne referentky. Takže PHDRBC Juraj Richter, znamená, že to je syn Jana Richtera. Vidíte, koľko má titulov, Kriste Pane. To bude inteligentný chalan. Bol prijatý do pracovného pomeru Nitrianskeho samosprávneho kraja od 1. mája 2014. Vidíte, na? Ako odborný referent verejného obstarávania na voľné pracovné miesto, ktoré bolo zverejnené na úradnej tabuli Nitrianskeho samosprávneho kraja 14.4. od 14.4. do 28.4. ďalej uviedla Prekopová. Samozrejme, kto bol najlepší a kto stihol prejaviť záujem, no jedine iba Richter, z ktorého sa v marci 2016 stal veľmi rýchlo vedúci spomínaného oddelenia. Juraj Richter prešiel odbornými školeniami verejného obstarávania, implementácie projektov, stážov v Európskom parlamente a jazykovými kurzami v zahraničí. Dozvedeli sme sa. Či tieto kurzy platilo zo svojho vrecka, je otázne, rovnako, ako či si toto miestečko vyslúžil s členstvom strane Smer, že jeho tatko je ministrom súčasnej, teda bol ministrom súčasnej vlády, teraz je vlastne poslancom. No, my sme teraz vlastne rozmýšľali a teraz aj rozmýšľam, pretože sme v Nitre, že koho podporovať za primátora. No, aj keď Hatas prestúpil do Sasky, zasa, že tu urobil pomerne veľa, pretože urobil poriadok s mestskou dopravou, čiže to dosť, urobil nejaké cyklotrasy a urobil poriadok s hazardom, čo predtým pán Dvonč nedokázal. Keď sme boli túto stredu, sme boli na námestí, to bolo pred 4 dňami. Predstavte, kto sa tam objavil. No predsa učňovkár z Elitexu, Štefan Štefek, štvorkár. Teraz robí na podárňach. A má dobré vzťahy v nejakým, neviem, s nejakým kamárkom. Potom má dobré vzťahy s nejakým komžíkom v Alexiciach, ktorý má štrkopiesky. No ale skrátka jasne, pýtali sme sa
tohto Štefka, že čo urobí s Bederovcami. No, povedal, že nič, že to nie je jeho vec. Kebyže sa dostane za primátora, samozrejme, že to nie je jeho vec. Však sú to dobrí známi cez týchto ľudí. Potom tu máme skutočne takých ľudí, ktorých sme už spomínali, Tibora Glendu, ktorý bol pôvodne traktorista, v súčasnosti má raketový nástup, ako jahňatek. Pomaly už bude docentom vied a Boh vie, aké majetky má dokonca na Jadrane. Ak neviete, že kto je Silvia Glendová, no Silvia Glendová bola hovorkyňa Fica. Potom tu v Nitre sme mali rozličné iné osoby. Napríklad Juraj Široký pôsobil v plastike. Tiež tam mal niečo aj jahňatek. A takto pomaličky si tu Nitru pekne, krásne si ju rozkuskujeme, pretože Nitra je bašta Smeru. Takže potrebujeme o nej hovoriť. A sú tu veľmi, veľmi zaujímavé veci, pretože odtiaľto pochádza aj Tibor Gašpar a Norbert Böder. Ako dobre viete, že Norbert Böder bol vlastne taký oficiálny vedúci polície, nad ním bol Miroslav Böder. A Tibor Gašpar je len taká babka, akože robil vedúceho policajného prezidenta. Ale všetci vieme, že bol policajný prezident Norbert Böder. Norbert Böder potom vypaloval podhospodársku platobnú agentúru a preto si musel urobiť titul klobáskového inžiniera. No, dnes by som povedal, že zatiaľ stačilo, takže prajem pekný večer a budem pokračovať na budúce. Takže ďakujem za pozornosť.